24-15, Sedlo pre Slovensko, Mečbol pre Slovensko, kľudne sa postavte, vytieskajte to, hej, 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 poďme hore všetci, vytieskajte to. Martin Sobko. Vytočené bloky, čo si môžeme sadnúť. 16-24, ale to všetko len kvôli tomu, aby sme mohli lepšie a dlhšie pozerať taký dobrý volejbal. Hrajú rovný, číslom 14, my podbudíme našich, vytieskame našich. A potom to aj odrátame. Je to tam, 20 teraz sa môžete postaviť, pretože 25-16 je do 4. setu. Score after set, directed by the 60 for Slovakia score. After match, 3-0, 3-1 for Slovakia. Ďakujeme chlapcov za predvedený výkon. Zajtra o 19. hodine bude odveta, ja verím, že to bude ešte viacej.